prvý, neviem, aby som nikoho nepredbehol. Vážený predsedajúci, vážené poslanky, vážení poslanci, nemám nič proti futbalu, som rád, že futbal je tu na dedine, že hráme v takej vysokej lige. Ja viem, že tam je dostatok tých peňazí, že peňazí je vlastne málo. Viem, že naša obec je teda dosť, by som povedal, zaťažená, aj dosť veľa vecí, ktoré treba riešiť. Ale vrátim sa spätne. Viem, že sme to, alebo bol nejaký návrh, že tieto príspevkové organizácie, občianske združenia porušujú VZN-ko, ktoré bolo prijaté v roku 2005, to je 2005, že musí byť žiadosť zaslaná do 30. septembra. Nemusí byť tam nedoplnené, že odôvodnenie prípadov môže... Odôvodnenie? Záleží na zastupiteľstve, či to schvália. Ale aký je to odôvodnenie? Je tam možnosť, tam je, pán Duraj. Že nemusia dodržať ten termín, tá možnosť tam je. Ale je tam do 30. septembra. Ale s dovedkom, že môžu aj neskôr odôvodniť. Tak si potom, tak to nemusíme potom aj riešiť. Ono súvisí to aj s tým, že vlastne na konci... Aký je dôvod, že tak neskoro predložili? Možno nevedeli, čo budú robiť, na čo viete veľmi dobre, že to všetci vykonávajú dobrovoľne zadarmo v rámci svojho vlastného času. No, není to ich práca, aby museli všetko tiež tu chápete. A ja takisto som rada, že žijem, viete. Ale, no, nejdem sa vyjadrovať. To nie je schválnosť, alebo niečo také, myslím si, viete. Určite, že nie. To je proste... Môžem ešte, aby som pokračoval. Teda, tak ako som povedal, teda nie som proti futbalu. Som rád, že sa to vykonáva, že ten futbalový klub prezentuje, ale ja si pamätám, alebo čítal som zápisnice z predchádzajúcich zastupiteľstiev, kedy vznikol tento futbalový klub, keď ešte teda nebol pán viceprezident, keď nebol pán prezident, keď tam bol ešte pán Molen a vtedy vystúpil aj pán Nikel, teraz ten viceprezident, a povedal, že obec nemá toľko finančných prostriedkov, aby mohla takéto organizácie, že nech si hľadajú teda sponzorov. Prečo si nehľadajú? Veď koľko máme nákladov, tak ako finančná komisia to predložila, koľko nákladov máme na to ihrisko a ešte aj budeme mať. Koľko práčka sa zakúpila, zakúpil sa traktor, čo bolo povedané, že možno, že to bude sponzorské. A nakoniec nebolo. Akože, ja neviem. Ale možno, že preto aj neskladali žiadosť, lebo hľadali tých sponzorov. To je možno ich nenašli. Skončil som, takže vyjadriť. Ak nenašli tých sponzorov... Ďalší... Dobre, tak sa vyjadri. Vyjadri sa ja kvôli. Ja som len povedal. Akože ja nie som proti Ak to neudržíme, tak bude to zbytočne. Ale prečo sme pomohli do takej vysokej triedy, keď nemáte toľko peňazí? Prečo ste nezostali troška nižšie? Ja viem, je to pekné, veď je to pekný šport, prezentuje sa to vôbec. Ale pozri sa na tie cesty, veď tu nič nemáme dobudovanú kanalizáciu, nemáme čističku dokončenú a peniaze sa len tak... A budeme potom ukrčiť. A pán starosta potom, ktorý je chorý, teraz by možno, že reagoval na mňa, aj povie, no sme v dobrej finančnej kondícii. Áno, ale využijeme tie finančné prostriedky aj pre ostatných občanov, aby sme sa mali dobre. Máme problém s vodou a tak ďalej. Veď troška pozerajte aj na ostatných občanov. Ja som skončil, ďakujem. Dobre, ďakujem. Páni poslanci ďalší. Nie? Dobre, ďakujem. Potom... Martin, môžem? Čo sa týka tohto? Martin, zisti si, koľko podporujú obce. Chceš, Jožko, ty tak môžeš. Áno, keď ty môžeš, tak môžem aj ja. Lebo zase si skočil. Môžem, skôr si sa hlásil, jasné. Hej? Lebo potom je to čo? Viete? A teraz sa vyjadrím ja. Bola žiadosť, ja som už predtým pripomienkoval všetko a ja som to dával som to aj písomne. Ste tam nedali slovo pre verejnosť v programe. O čom je to tu? A máte bežné výdavky. Kde máme slovo pre verejnosť? Bežné výdavky. Majú len poslanci právo sa vyjadrovať. Dobre.
keby som to by bolo, nebudeme to... Ja len k tomuto k môjmu, pán predsedajúci, aby teda sa vyjadrili. Ja, tak ako som povedal, nemám nič proti fotbalu. Ja pôjdem aj sám pomôcť, keď treba. Ale finančne nemám na to. Ja zapíšem. Ale tak toto bolo, ja neviem. Miro, veď aj ty si sa vtedy ozýval. Ale jasné, Martin. Keď sa zakladal fotbalový klub, keď vznikal, No. tak si takisto vravel aj s Niklom, že treba si hľadať tých sponzorov, aby ten A ty fotbal... si myslíš, že oni z tých 4 000 prežijú bez sponzorov? Myslíš si, že oni nemajú iné sponzorské peniaze, Martin? Keď sa ho spýtaj na to, koľko obec dáva. a koľko ľudí, a koľko oni času na to venujú. Ja nevedia. No veď ja ti vám toto odpovedám, písať sa ma, ja ti vám to odpovedám. Stačí, dobre, ja ešte doplním, že vlastne fotbal ako taký a teda naše ihrisko nemôže byť ziskové, to nemôže zarábať, lebo je to, tam sú podmienky, je to vlastne projekt, ktorý je zaviazaný, že nemôže vyberať vstupné, nemôžu vlastne tam, čiže ako príjem nemôže byť, musia fungovať len z toho, čo zoženú od sponzorov a z toho, čo dostanú od obce. Je samozrejme, že také veľké ihrisko, také pekné, niečo stojí, samozrejme, to nie je len, že príde raz pokosiť. Tam je to ako práce už by viac, ale to by vedeli samotní funkcionári a nám to neprislúcha tu teraz rozoberať takto. Keď budeme chcieť, tak si prizveme vlastne niekoho na finančnú komisiu a niekto zdôvodní. Teraz budeme riešiť vlastne len tú ich žiadosť a ten vlastne žiadosť o finančný príspevok na ich činnosť. Takže nebudeme tú ekonomickú činnosť rozoberať tu, lebo nevieme tie detaily. Takže by som sa chcel, aby ste sa vyjadrovali k tomu, k príspevku, či poskytneme alebo nie. Môžem reagovať ešte na vás, pán predsedajúci. Tak ako som povedal, vy ste tvrdili, že áno, že teda potrebujú tie peniaze, že robia teda dobré meno a tak ďalej, ale tak ako som aj ja povedal, podporiť áno, ale tak, aby aj ostatní občania mali niečo z toho. Hej. Lebo my nemyslíme na ostatných, na zabezpečenie celej obci. My tu hovoríme len o nejakom športe, o nejakej kultúre. Tak združme. A nepodporujeme tým, že sa staráme o to ihrisko a koľko tam ide peňazí. Už len to je aká investícia. Ešte sa vás pýtam, pán predsedajúci, alebo Miro, ty tak zastávaš, že tak hovoríme otvorene. Kto využíva to ihrisko? Len fotbalový klub. Pre ostatných občanov to nie je len, aby sa prišli pozrieť. Niekto niekomu tam zakázal vstup? Ale, je tam nejaký leták alebo plagát, že ale iba je to môže čisto, využívať? Ale je to čisto zatiaľ len pre fotbalový klub. Ako nie? To na to ani netvrdíš, ani to nemôžeš povedať, že to čisto. Na čo sa všetko... ako sa využilo? Podala si napríklad škola žiadosť, že chce mu robiť tam deň detí, alebo klub dôchodcov. Ale využilo sa za ten rok? Ale zatiaľ si nikto nedal žiadosť na to. My tam nikomu nebránime, Martin. Dobre, ale sú to veľké investície. Boli investície, je to riskovo vybudované. A nedajú sa, môžem sa obrátiť ešte, ak môžem, teda ten, kto predkladal tú žiadosť, naozaj sa už nedajú zabezpečiť iné financie, iné zdroje, len od tej obci, ťahať peniaze. Ale ja si myslím, že každá obec prispieva na šport. Martin, keby si išiel po Rehroni a spýtal sa klubom, ktorí hrajú tú ligu, čo my, a majú jedno mužstvo, a aké majú koľko im dá obec, tak by si padol do kolien, ty. Tak majme fotbal a nemajme kanalizáciu, nemajme čističku, nemajme dobre, tam zapráva, nemáme jarky. Nebáme sa teraz o kanalizácii, lebo tieto všetky investície v dedine závisia aj od iných vecí. Ale za 6 rokov my nič sa nerobilo a sme v dobrej finančnej kondícii. Ja nevravím, že sa robilo, nerobilo sa. No vidíš. Ale to nezávisí na tých tisícoch, čo... Ja nehovorím, že zruší. Ale musí, opäť každá skončíme túto rozprávu. Iba tu nebudeme. Môžeme ukončiť túto rozprávu. Pani poslanci, ešte niekto sa chce vyjadriť? Tak sa ešte niekto sa vyjadriť. Ďakujem. Pán predseda návrhovej komisie, prečítaj nám tie uznesenia k tomuto bodu. Bodu 10. Ešte momentík. Máme stanovisko finančnej komisie. Nie. Dôvodov
správu som dôvodov Áno. iba, hej. Dobre. Prečítam. Dobre, prečítaj. Ešte môžem, ešte jednu. Pred hlasovaním ešte môžeš, áno. Tak ako som hovoril, teda, aby ste sa vy ako predsedajúci vyjadril k tomu VZN, nie hlavná kontrolórka, lebo vy ste predsedajúci. To VZN bolo schválené, mohli to podať do toho 30. septembra, prečo to nepodali? Ja sa spýtam, čo by ovplyvnilo, keby to vtedy podali a Tak tak na či čo tak nám rozpočet to- sme nemali, no však na čo sme mali, lebo rozpočet bežne sa stanovuje na konci roka, na poslednom rokovaní by sa mohol schváliť rozpočet na ďalší rok, kde by mali byť zapracované tie vlastne, ak sú nejaké žiadosti o dotácie. My sme išli provizórium, dnes budeme schváľovať rozpočet, takže tak či tak by to ani neovplyvnilo, že či budú mať skôr alebo nie, lebo nebolo by to zapracované. Je vlastne september, neviem, tak pri tvorbe toho VZDN sa tak stanovilo, ale v takýchto prípadoch to môže byť aj neskôr. Tak ale tým pádom to poučíme, to VZN. Ale je tam Čo možnosť, že áno. Je tam dodatok. Je tam možnosť odôvodnených prípadov. Áno. Ale ten odôvodnený prípad je... Tak není špecifikovaný. Ale máme vlastne provizórium. Doteraz bolo provizórium, vlastne, čo sa týka rozpočtu. Takže to je... Ja o tom neviem, pán predsedajúci, že bolo provizórium. No, nemali sme schválený rozpočet. Veď áno, nemali sme schválený, ale schválili ste uznesením, neviem, že ste nepredsedali, schválili ste uznesením provizórium rozpočtové? Poslanci? Neschválili sme rozpočet. A neschválili ste... Pozor, nebol pripravený rozpočet, podklad k rozpočtu a vy, poslanci, alebo teda starosta, mal dať návrh na rozpočtové provizórium. Čiže ako keby ani nebolo to rozpočtové provizórium. Ďakujem. Takže ja o tom neviem, že bolo rozpočtové provizórium. Nikde to nebolo. Dobre, ja len toto, že VZN sa poruší, že či teda... Dobre, tak porušíme VZN. Porušíme, áno. Prečítaj návrh uznesenia. Ďakujem. Budú 10 obecné zastupiteľstvo obce Bacov v zmysle všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 2/2005 v podmienkach poskytnutia dotácií z rozpočtu obce a na základe žiadosti futbalového klubu FK 09 Bacov za dňa 21.12.2016 schváľuje poskytnutie finančných prostriedkov futbalového klubu 09 Bacov na bežné výdavky spojené s jeho činnosťou na 2017 do výšky 4 000 eur. Ďakujem. Pristúpime k hlasovaniu, poslanci, takže kto je za, vyhne ruku a našu čiastku. Ďakujem, takže 5. Zdržal sa niekto hlasovania? 1, pán poslanec Juraj. Takže 5 nikto. Dobre. Prejdeme k ďalšiemu bodu. To je žiadosť o príspevok na rok 2017 folklórna skupina Bacúša. Poprosím, prečítajte žiadosť. Folklórna skupina Bacúša, hlavná 279 Bacúch, obecné zastupiteľstvo obce Bacúch, v Bacúchu 7.2.2017. Žiadosť o dotáciu z rozpočtu obce na rok 2017. Vážení poslanci, vážený pán starosta, dovolujeme si vás požiadať o príspevok v sume 1500 eur na krojové vybavenie, zakúpenie rekvizít a zaplatenie hudby na vystúpenie folklórnej skupiny Bacúšan a na dopravu autobusom. Každý rok po častiach doplňujeme vybavenie potrebné pre naše vystúpenia. Nakoľko krojové vybavenie pre toho času 25 dospelých a 30 detí je finančne veľmi náročné, záležitosť predkladáme vám, aspoň orientačné ceny na to, čo by sme chceli zakúpiť v roku 2017 s približnými cenami. Krpce, opravy krojov, muzika, opasky celkom 1500 eur. Prostriedky sú čerpané podľa aktuálnych potrieb. Všetky zakúpené krojové súčiastky sú majetkom folklórnej skupiny Bacúšian, nie jednotlivcov z radu súboristov. Ďakujeme za zváženie našej žiadosti. Sonia Brišová. Dobre, ďakujem. Dal by som slovo vlastne predsedovi finančnej komisie. Toto sa prednáva aj na finančnej komisii, táto žiadosť. Dôvodová správa k bodu 11, žiadosť o príspevok na rok 2017, folklórna skupina Bacúšan. Dňa 7.2.2017 bola na podateľnú obecného úradu obce Bacúšan
Bacúš doručená žiadosť folklórneho súboru Bacúšan o finančný príspevok aj na jeho činnosť a krojové vybavenie na rok 2017 vo výške 1500 eur. Folklórny súbor Bacúšan svoju žiadosť zdôvodňuje, že krojové vybavenie sa každým rokom doplňa, nakoľko súbor má 25 činných členov a zaoberá sa aj nácvikom detí v počte 30. Finančná komisia prerokovala dňa 7.2.2016 uvedenú žiadosť a nakoľko folklór v obci Bacúch tvorí neoddeliteľnú súčasť ľudovej kultúry, odporúča finančná komisia folklór každoročne podporovať a tým aj zveľaďovať ľudové kultúrne dedičstvo v obci. Na základe uvedeného finančná komisia odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť príspevok pre folklórny súbor Bacúšan v plnej výške 1500 eur. Ďakujem. Páni poslanci, otváram rozpravu. Sú nejaké otázky? Tak ja mám presne, ja mám presne to isté, znova teda porušenie toho VZ1 2005, kedy žiadosť musí byť do 30. septembra. Ja si myslím, že aj folklórny súbor, takisto aj ten fotbalový klub vedeli, aké majú náklady, čo všetko potrebujú a ja si myslím, že mohli tú žiadosť predložiť a nie jeden rok to už žiadajú. Vy tu žiadate, ako ste vznikli a ja si myslím, že stále vám bolo vyhovené a dostali ste tie príspevky, tak ja neviem prečo. Ako úprimne sa priznám, že proste ja som osobne nevedela, že to musí byť 39. Takže ako nám budúci rok sa na to dáme. No a hlavná vec, že farský úrad, máme tu ešte farský úrad a ten vie, že nejaké existuje VZN, ktorý možno, že jedenkrát dostal nejakú tú dotáciu z rozpočtu, hej, a dodrží literu toho nariadenia, ktorého sme schválili 27.9.2016. Dobre, takže porušujeme VZN. Ďakujem všetko. Sú ešte ďalšie dotazy alebo? Dobre, ďakujem, takže poprosím predsedu návrhovej komisie prečítať uznesenia. Bodu 11. Obecné zastupiteľstvo obce Bacúch v zmysle všeobecne záväzné nariadenia obce číslo 2/2005 o podmienkach poskytnutia dotácií z rozpočtu obce na základe žiadosti folklórnej skupiny Bacúšan dňa 7.2.2017 schváľuje poskytnutie finančných prostriedkov pre folklórnu skupinu Bacúšan na bežné výdavky spojené s činnosťou folklórnej skupiny Bacúšan na rok 2017 vo výške 1500 eur. Ďakujem. Počuli ste návrh na uznesenie. Pristúpime k hlasovaniu. Kto je za takto, vlastne za schválenie tejto žiadosti, zdvihne ruku, páni poslanci. Takže 5 hlasovalo za. Zdržal sa hlasovania pán Duraj, ďakujem. Takže proti nie. Nechcem porušovať VZN. Bod číslo 12 je žiadosť o príspevok farnosť Bacúch. Rímskokatolícka cirkev farnosť Bacúch, obecný úrad Bacúch, obecné zastupiteľstvo. Vec, žiadosť o finančný príspevok. Magister Pavol Tribula, administrátor farnosti Bacúch, v mene veriacich farnosti Bacúch, sa obraciam na vás, vážený pán starosta obce inžinier František Kán a vážení poslanci obecného zastupiteľstva obce Bacúch, so žiadosťou o poskytnutie finančného príspevku z rozpočtu obce na umelecko, remeselné a reštaurátorské práce maliarské v interiéri rímskokatolického kostola v obci Bacúch. Celkový rozpočet prác je 27 700 eur. Reštaurátorské práce by sa mali začať na jar roku 2017, trvať by mali približne 2,5 mesiaca. Rímskokatolícka cirkev robí medzi veriacimi farností zbierku na tento účel. Doteraz sa nám podarilo vyzbierať so zbierkou a darov veriacich farností 9 000 eur. Veľmi nám záleží na tom, aby sa zachovalo kultúrno-duchovné dedičstvo našich predkov aj pre budúce generácie a zároveň, aby náš pekný kostol, ktorý mnohí návštevníci obce obdivujú, slúžil dôstojnému sláveniu bohoslúžieb a slávnosti obce. Verím, že aj vašim rozhodnutím prispieť z rozpočtu obce sumou 7 000 eur sa nám podarí realizovať tieto práce na obnovení nášho rímskokatolického kostola, aby sme mohli byť hrdí na náš kostol a zachovali dedičstvo pre budúce generácie.
za akúkoľvek pomoc pri realizácii rekonštrukčnej maľby kostola vám v mene veriacich farností vyslovujem úprimné a srdečne, Pán Boh, zaplať a vyprosujem na príhovor svätého Jozefa, patrona farnosti a Panny Márie, veľa Božieho požehnania, dobrého zdravia v pracovnom a osobnom živote. V Bacúchu 26.9.2016 Pavol Pribula. Ďakujem. Poprosím predsedu finančnej komisie. Dôvodová správa k bodu 12, žiadosť o príspevok Farský úrad Bacúch. Dňa 27.9.2016 bola na podateľnú obecného úradu obce Bacúch doručená žiadosť rímskokatolíckej cirkvi farnosť Bacúch o finančný príspevok na reštaurátorské práce nástenných malieb v kostole svätého Jozefa v obci Bacúch v sume 7 000 eur. Farnosť Bacúch svoju žiadosť aj zdôvodňuje, že celkový rozpočet na tieto práce predstavuje 27 700 eur, pričom bola už rozbehnutá zbierka veriacich na tento účel a bolo zozbieraných 9 000 eur. Finančná komisia dňa 7.2.2017 prerokovala uvedenú žiadosť a nakoľko sa jedná o podporu kultúrno-duchovného dedičstva a zároveň nadväznosti na vyťaženosť z rozpočtu obce, odporúča finančná komisia obecnému zastupiteľstvu schváliť príspevok pre farnosť Bacúch vo výške 5 000 eur. Ďakujem. Otváram páni poslanci, môžete sa vyjadriť k tomuto bodu. Dobre, ďakujem, keďže nie sú. Pristúpime k návrhu uznesenia a následne hlasovaniu, takže poprosím predsedu, nech prečíta návrh uznesenia. K bodu číslo 12, obecné zastupiteľstvo obce Bacúch, zmysel všeobecne záväzného nariadenia obce číslo 2/2005 v podmienkach poskytnutia dotácií z rozpočtu obce a na základe žiadosti rímskokatolíckej cirkvi farnosť Bacúch doručenej dňa 27.9.2017 schvaľuje poskytnutie finančných prostriedkov pre rímskokatolícku cirkev farnosť Bacúch na reštaurátorské práce nástenných malieb v kostole svätého Jozefa v Bacúchu vo výške 5 000 eur. Ďakujem. Pristúpime k hlasovaniu. Kto je za takéto uznesenie, teda tú sumu, ktorú tam uvádzané? Zdvihnite ruku, pani poslanci, kto je za? Ďakujem, čiže 6 je za, nik sa nezdržal, nik nie je proti tým pádom. Ďakujem. Ďalší bod nášho programu je žiadosť o príspevok na zaujímavé vzdelávanie základná škola Beňuš. Základná škola Beňuš, obecný úrad Bacúch, Beňuši 8.12.2016. Vec. Žiadosť o poskytnutie finančných prostriedkov na zabezpečenie činnosti záujmových krúžkov a voľnočasových aktivít v školskom roku 2016-2017. Vzhľadom k tomu, že financovanie záujmovej činnosti je cez obce, žiadame o finančnú dotáciu na krúžkovú činnosť uskutočňovanú na základnej škole Beňuš pre deti vo veku od 6 do 15 rokov. Počet detí v školskom roku 2016-2017 s trvalým pobytom Bacúch, ktoré sa zúčastňujú voľnočasových aktivít usporiadaných základnou školou Beňuš, je 28. Z tejto dotácie žiadame poskytnúť na zabezpečenie činnosti záujmových krúžkov a voľnočasových aktivít na mesiace január 2017 až jún 2017 alikvotnú čiastku, tak ako v minulom školskom roku. Financovanie sa využije na zakúpenie pomôcok a materiálu, odmiel pri súťažiaci, zabezpečenie regionálnej súťaže cez voľného behu, odmeny občerstvenie, workshop, dopravy, vstupné na zimný štadión, plaváreň na prenájom telocvične a podobne, pomôcky pre futbalové krúžky, cestovné na zápasy, kultúrne podujatie a podobne. Inžinierka Iveta Bartonková, riaditeľka školy, a prílohu tvorí zoznam žiakov základnej školy Beňuš, ktorí chodia v Bacúcha do školy. Ďakujem. A poprosil by som teraz finančnú komisiu predsedu. Dôvodová správa k bodu 13, žiadosť o príspevok na zaujímavé vzdelávanie základná škola Beňuš. Dňa 14.12.2016 bola na podateľnú obecného úradu Bacúch doručená žiadosť základnej školy o finančný príspevok
vzdelávanie detí s trvalým pobytom v obci Bacúch formou krúžkov a voľnočasových aktivít za obdobie január až jún 2017 v počte detí 28. Obec Bacúch každoročne vyčleňuje finančné prostriedky na záujmové vzdelávanie pre základnú školu Beňuš, ktorá sa aktívne uchádza o takúto formu podpory. Finančná komisia dňa 7.2.2017 prerokovala uvedenú žiadosť o príspevok na krúžkovú a voľnočasovú činnosť, ktorú základná škola Beňuš realizuje aj pre deti s trvalým pobytom v obci Bacúch a hodnotí ju pozitívne. Na základe uvedeného finančná komisia odporúča obecnému zastupiteľstvu schváliť príspevok pre základnú školu Beňuš podľa nastavených ukazovateľov vychádzajú z jednotlivého koeficientu vyčísleného na žiaka pre rok 2017 a koeficientu pre záujmové vzdelávanie vo výške 50% príspevku na obdobie januára až jún 2017, čo činí príspevok vo výške 607 eur aj 30 centov. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Páni poslanci, vyjadrite sa, má niekto potrebu. Dobre, ďakujem. Nie sú. Takže pristúpime k návrhu uznesenia. Pán predseda, prečítaj návrh uznesenia. Bodu 13. Obecné zastupiteľstvo obce Bacúch v zmysle paragrafu 7 odstavca 1 písmena C zákona číslo 580/2004 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov není neskorších predpisov, paragraf 6 odstavec 12 písmena D zákona číslo 596/2003 zbierky zákonov o štátnej správe, školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov není neskorších predpisov a nariadenia vlády číslo 668/2004 zbierky zákonov o rozdeľovaní výnosu dane z príjmov v územnej samospráve, znení neskorších nariadení a na základe žiadosti základnej školy Beňuš do dňa 8.12.2016 schváľuje poskytnutie finančných prostriedkov na záujmové vzdelávanie detí vo veku od 6 do 15 rokov s trvalým pobytom na území obce Bacúch pre základnú školu Beňuš vo výške 50% dotácie vychádzajú z predpokladu jednotkového koeficientu vyčísleného na žiaka pre rok 2017 78,87 eur, vynásobeného koeficientom pre záujmové vzdelávanie 1,1 na jedného žiaka za kalendárny rok na obdobie január až jún 2017 pre 28 žiakov navštevujúcich záujmové krúžky v sume 607,30 eur. Ďakujem. Takže počuli ste návrh uznesenia. Pristúpime k hlasovaniu. Kto je za takto prijaté uznesenie? Zdvihnite ruku. Ďakujem. Takže hlasovalo za 6 poslancov. Ďakujem. Všetci. Ďalší bod nášho rokovania je stanovisko hlavného kontrolóra obce k návrhu rozpočtu na rok 2017. Návrh rozpočtu ste vlastne, páni poslanci, dostali. Poprosím teraz hlavného kontrolóra, aby sa vyjadril. Stanovisko návrhu rozpočtu obce Bacúch na rok 2017 a návrhu viacročného rozpočtu obce na roky 2018 a 2019. Budem to zase doplniť celé, poviem rád, čo si myslím, že je dôležité, všetci ste tu dostali dopredu aj to jediné všetko. Takže sú to jednotlivé východiska spracovania. Je tam poprvé zákon o predbežne predloženého návrhu rozpočtu. Tam sa skúma, či je to teda v súlade s jednotlivými zákonmi, predpismi. Takže sme skúmali, či je to teraz 523 2004 rozpočtových pravidlách, z 582 2004 o miestnych daniach, miestnych poplatkov za komunálne odpady, 564 2004 na rozpočtovom určení výnosu daní z príjmov územnej samosprávy, 597 2003 o financovaní základných škôl, stredných škôl, školských zariadení a ostatných ďalšie súvisiace právne predpisy. Návrh rozpočtu obce bol spracovaný v súlade so všeobecným národným